Zajtra je Svetový deň povedomia o autizme. Mama dospievajúceho autistického chlapca Edina si so svojím synom prešla situáciami, v ktorých nevedela, ako má reagovať, ako svojmu dieťaťu pomôcť. A nevedela ani to, či jej zajtra zasa neublíži. Tak pomôžem, dobre? Puberta je zložité obdobie a poradiť si s dospievajúcim autistom je neporovnateľne ťažšie. Človek sa niekedy aj bál, že proste ide zozadu, perom do mňa pichal a to boli také pichané. A potom chcel reakciu. A ja som nevedela, čo chce, či chce, aby som zakričala au, alebo čo. Dovtedy do mňa pichal, kým sa neuspokojil s nejakou mojou reakciou. A potom, dobrý, už sa chcel ospravedlňovať. A keď ma mal také tie vážne, také tie stavy, že už som videla na ňom, že už je nepričetný, tak potom to odišlo, keď to odišlo, už ja mokrá, spotená, niekedy úplne akože aj s bodancami rôznymi. Potom, jak sa rozplakal, jemu, aký by to bolo ľúto. Jaký by si to potom uvedomil, že on to vlastne nechcel, ale musel. Když si vezmete pubertu biežného neautistického chlapce, když to tak vezmeme, tak to je to samý, a okořeněný nebo zhoršený tou triádou postihnutí, to je v komunikaci, v sociálních vztahoch a v imaginaci. Reč, ktorej Edin ako dieťa rozumel, pozostávala z kartičiek, obrázkov a písmen. Vlastne mal strukturovaný deň, mal tie piktogramy, používal, čo má, ako to bol pre ňa zákon, to si nosil takto so sebou, lebo vlastne zrazu vedel, čo sa bude diať a jak ten deň bude fungovať. Lenže došla puberta. Jedného dňa to chytil, všetko strhol a už to zahodil a už to nechcel ani vidieť. Prestal sa chcieť umývať, prezliekať, proste jesť. Nič. On bol jedno nešťastné stvorenie. Strašne ľahko sa znervoznil. Ja si pamätám, že som si x-krát potom uvedomila, že na základe čoho urobila som nejaký pohyb, ktorý mu vadil. Potom som na tým, keď dostal teda tie svoje stavy, a to bolo už také, že začal sa biť, začal rozbíjať, do mňa sa púšťal, a to už predsa len rástol, bol stále väčší a väčší. Tak to si už mohla pre Boha, len jak toto dopadne. Proste schytil nejaký predmet, alebo čo ho do mňa udrel. Do mňa hodil niečo, alebo mi aj lyžicou takou veľkou. Ono sa mi sa aj zdalo, že s tým mám moc nemôže, ale mi to rozťalo túto kožu a mám tú jazvu. V tejto situácii už museli pomôcť profesionáli, ktorí Edina opäť naučili rešpektovať znázornené pokyny. Máme na to kartičky, kde vlastne mu zakazujeme určité činnosti, aby dělal, a ukážeme mu, jak se má sociálne chovať. Sú nakreslený třeba poprsí, ktorý je přeškrtnutý, a to je znakem toho, že na to nesmí sahať. Opačné pohlavie bolo totiž pre dospievajúceho chlapca s nevyliečiteľnou diagnózou veľkým lákadlom. Třeba pokud nechceme, aby měl sexuálně nevhodné správání, který samozřejmě mává. Někdy nemůžeme ani vyjít z budovy, protože víme, že ta tenze v něm je. Máme různé techniky, kterými to zkoušíme zmírnit. U Edina jsme třeba používali aj to, že jsme ho nasytili před vycházkou prohledáváním spodní bělizně třeba z nějakého katalogu. A potom jsme šli na prechádzku. Edin pomaly dospieva, stav sa mu zlepšuje aj tým, že jeho okolie vie, ako na ňo. Už s ním chodím aj medzi ľudí, aj von, aj ideme. Ale stále mám tu takú onu, že napätie, a keď ideme už domov, že fuj, dobre, dneska bol zase dobrý deň. Teraz je úplne super. Viete, že zajtra nás čaká satanský deň? Chcete zistiť, čoho sa vyvarovať? Zostaňte s nami.